Ďakujem za slovo, pani riaditeľke. Takže, vážená pani riaditeľka, dámy, páni, vzácni hostia. Ťažko sa mi hľadajú slová pri takejto významnej príležitosti. Slová sú ako gorálky. Slová sú ako rosa v tráve. Je mi momentálne nesmiernou cťou byť na tomto mieste a byť súčasťou pripomenutia si takéhoto okrúhleho, vysokého životného jubilea vašej školy. Mnohým z vás teraz v hlavách sa premieta životný film, čo všetko ste v tejto škole vzácni pedagógovia prežili smerom k svojim žiakom. Že ste tu zanechali kus vlastného života. Že ste tu profesionálne narastli. Že vaši žiaci nikdy v živote na vás nezabudnú a ukázali ste im vlastne, ako majú byť v živote čestní, ako majú v živote žiť a ako touto životnou cestou putovať, kráčať. Jednoducho, pedagóg nie je povolanie, je to celoživotné poslanie. V tejto chvíli tu stojím za zriaďovateľa a pripájam sa k radu gratulantov pani riaditeľke a vás a želám vám do ďalšej 65-ky vašej existencie veľa energie, ktorú potrebujete, veľa zdravia, aby ste si mohli spĺňať sny voči sebe samým, aj sny, ktoré máte smerom k tejto škole. Úžasné deti, ktoré vás budú milovať, ktoré budú radi chodiť do školy a ktorým v ich ťažších chvíľach, v ich problémoch budete pomáhať nielen vedomostne, ale aj ľudsky a vychovávať ich. Hovorí sa, že ľahko je milovať krásne. Ľahko je vychovávať talent. O to viac energie, úsilia a lásky si vyžadujú vaši žiaci, ktorí vám ju určite dávajú priehrštím naspäť. Takže dovolte mi teraz, vzácni hostia, odozdať pani riaditeľke ďakovný list pri vašom krásnom okrúhlom výročí. Ešte raz zo srdca blahoželám a v danom momente je nám nesmiernou cťou aj s kolegyňami, že tu stojíme v tejto chvíli spolu s vami. Krásny deň.